Pracovné sandále Uvex z kolekcie Uvex 1G2 sú bezpečnostné sandále s triedou S1P SRC. Obuv má kompozitnú špicu, kevlárovú planžetu proti prepichnutiu klincom, protišmíkovú podrážku s odolnosťou voči oleju a benzínu a ESD normu. Zvršok obuví je z moderného mikrovelúrového materiálu, ktorý zabraňuje vzniku tlakových bodov. Konštrukcia je takmer úplne bez švov a navyše perforovaná a dobre vetraná. Zapínanie, ako väčšina pracovných sandál, má formu klasických suchých zipsov. Oproti základnej kolekcii Uvex 1 sú sandále z kolekcie Uvex 1G2 vybavené aj užitočným detailom v podobe oporného sedla. Vnútri topánky nájdeme počívku zo sieťoviny a vymeniteľnú antistatickú stielku so systémom odvádzania vlhkosti a tlmenia nárazov. Najväčšou prednosťou kolekcie Uvex 1G2 je podošva. Novo vyvinutá technológia podošvy Uvex aj Pure Energy má výborné tlmiace vlastnosti v oblasti priehlavku a päty. Moderná TPU podošva s ergonomickým tvarom, ktorá využíva najnovšie biometrické poznatky a poskytuje mimoriadnu dlhú životnosť. Vyznačuje sa veľmi dobrými protišmikovými vlastnosťami, vďaka profilovej štruktúre a je veľmi vhodná na použitie na priemyselných podlahách. Topánky sú v atraktívnej čierno-červenej kombinácii a vyrábajú sa vo veľkostiach 35 až 52. Obuv zakúpite v reprezente s dopravou zdarma.